Znovu vezmeme si mravca na paškál. Znovu pozorujeme mravce. Tak. Ešte sa zbavím tejto zelenej. No. Ale stane sa iná vec. My nevieme, že niekto nastražil jed. Chuďatka, dúfam, že nie, ale povedzme, že nejakú pascu, na ktorú mravce prišli a odklonili svoj záujem z tvojho bytu, domu, hniezda. No, ale pozrieme takú vec, že situácia, kedy sme začali pozorovať mravce, je prípad 1. A v prípade 1 máme 3 mravce. Čo sa ale stane, je, že v prípade 2 jeden mravec zmizne. Ostanú len 2 mravce. Čiže to máme prípad 2. Čo bude prípad 3? Prípad 3 je znovu prekvapivý, pretože počet mravcov neustále klesá. Prišiel len jeden mravec. Koľko mravcov bude v prípade 4? Intuícia dáva tušiť, že 0. A koľko bude mravcov v prípade 5? Intuícia tuší, že zase 0, ale z matematického hľadiska môžeme povedať, že minus 1. Poďme si urobiť tabuľku. Čiže znovu urobíme tabuľku, prvý riadok, alebo definičný obor sú prípady a obor hodnot je počet týchto hmyzích kamarátov. Tak. Prípad 1 boli 3 mravce. Prípad 2 boli 2 mravce. Prípad 3 bol 1 mravec. Tušíme, že prípad 4 bude 0 mravcov. Koľko bude v prípade X, takéže všeobecné matematické pravidlo, že chcem vedieť, koľko mravcov tu lozilo pred týždňom. Ak vidím, že v rovnakom časovom rozostupe ubúda počet mravcov o jedného. To už je trošku ťažší oriešok, ako prizná toto. Očividne to bude klesajúca funkcia, pretože prípad od prípadu počet mravcov klesá. Čiže to pôjde klesajúcim spôsobom v tej súrodencovej sústave. Ale musíme prísť na ten vzorec, aby sme vedeli viac porozprávať o tej funkcii. My musíme nájsť vzťah čísel týchto prípadov, aj tohto x, voči počtu mravcov. Čiže aký tam je vzťah, tá funkcia, ten funkčný predpis, to je ten vzťah, ktorý vlastne dáva do korelácie počet alebo číslo prípadu a počet mravcov v tomto prípade. Hej? Čiže ten vzťah musíme nájsť. No, ja môžem skúšať všeličo, ale vidím už po skúsenostiach na prvý pohľad takú vec, že toto tu sa dá vyjadriť akože keď urobím 3 plus 1, jednotka je ten prípad a trojka je počet mravcov, tak to sa rovná vlastne 4. Hej. V tomto prípade tu sa štvorke rovná 2 plus 2 s tým, že jedna z tých dvojek je vlastne číslo prípadu. V tomto riadku, v tomto stĺpci tabulky sa štvorka vlastne rovná 1 plus 3 s tým, že číslo prípadu je trojka. V tomto ďalšom štvorka rovná sa 0 plus 4 s tým, že tá štvorka je číslo prípadu. A v tom všeobecnom môžem povedať, že štvorke sa musí rovnať y, to číslo, ktoré chceme akože dostať vo výsledku, plus x, čiže to číslo prípadu. No dobre, ale my chceme vyjadriť z toho y. Takže 4 rovná sa y plus x, čo musím spraviť s touto vecou? Musím x dostať na druhú stranu, to znamená odčítam x od oboch strán rovnice a mám 4 minus x rovná sa y. No dobre, takže máme 4 minus x. Ešte to tam nenapíšem, lebo je taká akože nepísaná dohoda, ako zapísavať tieto funkčné predpisy, takže ja rovná sa ako keby otočím, čiže ja otočím tie dve strany medzi sebou, y rovná sa a x uvediem ako prvé na tej druhej strane, čiže tam bude minus x, to minusko musím zachovať, minus x, plus 4. Tak, a teraz už viem napísať
Podľa konvencie, ako píšeme funkčné predpisy, y rovná sa minus x plus 4. Nie je zlé, alebo nie je chybou to napísať aj takto, samozrejme. Je to úplne to isté. Ale v zásade taká nepísaná dohoda hovorí, že na začiatku idú tie neznáme a povedzme s tým najväčším exponentom a potom postupne to klesá až k nejakým obyčajným číslam. Takže ja konvenciu dodržím a budeme mať niečo takéto. Takže vzorček si zvýrazníme povedzme zelenou farbou. Tak máme funkčný predpis tohto nášho pozorovania. No, ale sú tam dve zmeny. Jedna zmena je mínusko pri x-ku. Neviem, čo to znamená. Rozmýšľam, že prečo, ale na to prídeme. A druhá vec plus 4. Lenže to plus 4 je veľmi podobné tomu nášmu plus 1 predtým. Čiže ja šípim, že to bude posunuté o 4 dieliky nahor zo svojej pôvodnej polohy. To o chvíľku zistíme. Takže ja už pôjdem do novej súrodencovej sústavy. Už nebudem to lepiť pomedzi všetky ostatné. Takže takto nejak. Tak, dáme si tam y os týmto smerom vertikálnym, to je počet mravcov, a x os dáme týmto horizontálnym smerom, to je vlastne číslo prípadu, to sú prípady. Tak ja to tam poznačím, aby sme boli v kľude. Prípady, a toto je počet mravčekov. Tak, no, takže máme prípad číslo 1. Prípad číslo 1, to budú 3 mravce, 1, 2, 3, čiže to je tento bod. Prípad číslo 2, boli 2 mravce, čiže v druhom prípade už sme mali 2 mravce, už to bolo menej, to je tento bod. Už by nám stačili tieto dva body na to, aby sme tú priamku dokázali spraviť, ale zvýrazním všetky ostatné, čo mám v tabulke. V prípade 3 to je 1 mravec. 3, 1. A v prípade 4 to je 0 mravcov. Čiže v prípade 4 to bude 0 mravcov, to je tu. Takže urobím teraz peknú čiaru. No, idem trochu krivo, tak sa ospravedlňujem, urobím ju ešte raz. Takto. A aj týmto smerom. Tak, čiže môžem k tej priamke napísať, že to je vlastne y rovná sa minus x plus 4. No dobre, čo je rozdiel oproti tej pôvodnej je, že tá pôvodná išla takýmto spôsobom. Týmto smerom a týmto. Tá pôvodná funkcia, ktorá sa dá zapísať funkčným predpisom y rovná sa x, bola rastúca, lebo prípad od prípadu rástol počet mravcov. Tu nám prípad od prípadu počet mravcov neustále klesá, takže tá funkcia, alebo ten graf tej funkcie je klesajúci, ale ako sme povedali, a môžeme si to tu všimnúť, že v prípade 0 to bolo vlastne, keď tá predchádzajúca bola posunutá o jeden dielik nahor, tak v prípade 0 je táto naša nová klesajúca funkcia alebo ten klesajúci graf posunutý o 4 dieliky nahor. To je tá plus 4, ktorú sme tam objavili pri skúmaní tej tabulky alebo tých mravcov. A to minus x očividne bude znamenať, že ten graf tej funkcie je klesajúci. Ide to pekne takto nadol. Keby sme nalepili ideálnu kľskú guličku na tú priamku, tak ona by sa klzala s rastúcim x-om, rastúcim prípadom stále nižšie a nižšie, stále menej mravcov. A z matematického hľadiska môžeme mať aj minus 1, minus 2, minus 3, aj minus nekonečno mravcov. V zásade tá matematika nám nepopisuje stav fyzického sveta niekde do budúceho času. Skôr nám robí predpoveď trendu, hej, by sa dalo povedať, že ten trend je takýto. Týmto spôsobom bude počet mravcov klesať a realita bude taká, že od prípadu 4 už nebudeme mať žiadne mravce, hej, čiže by sa ten graf akože vyrovnal, ale trend je lineárne klesajúci. Popísaný funkčným predpisom minus x plus 4.
No, dobre, takže máme klesajúcu funkciu. Poďme teraz zase urobiť dačo ďalšie s touto klesajúcou funkciou.